o Sládkovičovej Maríne. Básnika rovnajúceho sa nášmu Andrejovi Sládkovičovi v okolitých krajinách nemajú. Ani v Poľsku, ani v Čechách, v Rakúsku, Maďarsku, ani na Ukrajine. Jeho Marína je nesmrteľnou skladbou, nikým neprekonanou. Začal ju písať, keď sa v Banskej Štiavnici, kde súkromne vyučoval, spoznal s Máriou Pišlovou. Pamätníci ju opisujú ako temperamentnú, príjemnú moletku strednej postavy s havranými vlasmi, jagajúcimi sa modrošedivými očami, bystrú, úprimnú a smelú. Chudobný študent musel ale najprv dokončiť štúdia a potom si hľadať faru, ktorá by ho uživila. A Marína, keď jej zomrel otec, sa na naliehanie matky zasnúbila s bohatým medovníkárom a sviečkárom Geržom a aj si ho vzala. Táto zrada hlboko zráňala srdce zaľúbeného Šuhaja, ale, ako napísal Alexander Matuška, pomohla mu narodiť sa básnicky. A tak z užialenej duše vytriskli nesmrteľné verše. Čas zahojil rány. Sládkovič sa oženil a vzal si Antóniu Sekovičovú. Obe rodiny si vraj písali, nechávali sa pozdravovať po známych, posielali si priateľské odkazy, len sa nevydávali. Neviem, či je to pravda, ale sa povráva, že údajne až po dlhých rokoch Geržovci prišli k básnikovi a jeho žene na návštevu. Pani Antónia nervózna vyzerala, kedy pod oknami zahrkoce koč a z neho vystúpi krásna Marína s labuťou šijou a bielým čelom. Takú ju mala ustavične pred očami, veď manželovú skladbu čítala a sama už bola matrónou v rokoch, aj dosť pribrala, trápili ju krčové žily a záduch. Strpala v obavách, predsa básnicky zhmotnenej žene víle sa ona vôbec nevyrovná. Návštevníkov konečne ohlásil kočiš, keď zapúkal bičom pred bránou a zastavil. Domáci vybehli. Dvere na koči sa otvorili a z neho s ochkaním za pomoci svojho muža vystúpila komótna širšia pani s okrúhlymi lícami a s podbradkom. Ani trochu nepripomínala devu strunistého kroku, o ktorej prednostiach básnik básnil. Pani Antónia sledovala úkosom manžela. Už ho poznala, veď spoločne zostarli, spoločne im pribúdali vrásky a šedivejúce vlasy. Možno sa v duchu nádejal krásnej dievčine, možno pahreba jeho citov celkom nevychladla, možno čakal Marínu, akej sa dvoril pred rokmi, étericky sa vznášajúcu s útlým driekom. V očiach sa mu myhlo najprv prekvapenie, v zápäti sklamanie. Nedal ho na sebe znať a srdečne hostí uvítal. Jeho žena ale okamžite vycítila. Láska sa práve utopila v masti.